Dávno pradávno žila skupina živočíchov, ktorú historickí biológovia nazývajú inovační dinosaury. Jedného krásneho dňa dinosaury zistili, že na Zem sa rúti obrovský asteroid a náhle pocítili potrebu inovácie. Skúsili to urobiť klasicky brainstormingom, ktorý sa však zvrtol v prekrikovaní a skákanie si do reči. Najmenší dinosaurus bol veľmi kreatívny a mal veľa dobrých nápadov, ale bol to introvert a nedokázal sa presadiť. Nakoniec sa odvážil a ozval sa, ale obrovský mu skočil do reči a nenechal ho dokončiť. Na konci dňa nemali dinosaury žiaden dobrý nápad. Najmenší dinosaurus sa zveril so svojím problémom dinosaurovi s dlhým krkom. Ten dostal nápad. Ďalší deň preniesol dinosaurus svoj nápad ostatným dinosaurom. Za 5 minút mali dinosaury napísať 3 nápady a predať ich svojmu susedovi, ten si ich mal prečítať a inšpirovať sa nimi k vymysleniu ďalších 3 nápadov. Všetko sa to opakovalo 6 krát. Konečne sa najmenší dinosaurus dokázal presadiť a vymyslel super nápad. A ako to nakoniec dopadlo? Dinosaury inovovali a preto prežili.